Iba s minimálnym optimizmom sa môžeme pozerať na aktuálny stav Staroľubovňanov. Predstavuje číslo 16 189, čo je náraz iba o 4 obyvateľov. Radosť môže priniesť iba údaj o počte novorodencov, je tento raz vyšší, a to 227. Odrátať ale treba zomrelých, a tých bolo vlani 74 a tiež 276 odsťahovaných. Plus predstavuje prisťahovaní, a teda 134 nových občanov. Výsledné číslo tak opäť neprekvapilo, Staroľubovňu trápi dlhodobá stagnácia. Za ostatné roky sa čísla veľmi nepohli, najbližšie sme mali k hranici 16 300 v roku 2009. Ešte nedávno Staroľubovňa viedla v počte marodujúcich. Tentoraz je pred nami 5 okresov a práceneschopnosť za uplynulý rok mierne klesla. Predstavuje 4,65% celorepublikový priemer je 3,24. Stúpol ale denný stav PNK-rov, a to z 1009 na 1046. A takisto aj počet podozrení na porušenie liečebného režimu z 82 na 112 prípadov. Tunajšia sociálna poisťovňa vykonala v lani 882 kontrol. Z podozrivých bola napokon väčšina ospravedlnená. Udelených bolo 5 peňažných pokút. Na PNK-ách sociálna poisťovňa v lani vyplatila v okrese vyše 2 milióny 700 tisíc eur. Nad Staroľubovňou opäť žiari súhvezdie umenia, i keď tento raz nie až tak jasne. Tohtoročnú časť totiž charakterizoval nižší počet autorov. Podpísal sa pod to fakt, že kým v predchádzajúcich 18 ročníkoch mali pri spracovaní tém voľnú ruku, teraz ich ohraničilo plynutie času, čím chcel Centrum voľného času nadviazať na 50. výročie svojho založenia. Maľby, kresby, fotografie i grafity, ktoré stvorilo 8 umelcov, si v galérii Provinčný dom môžete pozrieť do 26. januára.